Sekcia prehľady, nazývaná aj štatistiky, je prvá stránka, ktorú uvidíte po prihlásení do webovej administrácie. V tejto časti sa nič nenastavuje, slúži len na prehľad a analýzu údajov, ktoré sa vytvárajú priamo z pokladne. Ak máte viac prevádzok, v ľavom hornom rohu si vyberiete, pre ktorý podnik chcete zobraziť údaje a môžete si nechať zobraziť aj všetky naraz. V pravom hornom rohu nájdete filtrovanie podľa obdobia. Predvolenie sa zobrazuje posledných 30 dní, no môžete si vybrať konkrétny deň, týždeň či mesiac. Môžete si nastaviť aj porovnávanie období. Vyzerá to takto. Môžete si upravovať aj zobrazenie grafu a dáta z prehľadov môžete vyexportovať z tabulky alebo aj z grafu. V prehľade tržby vidíte celkové príjmy podniku, teda sumu všetkých uzavretých účtov. Okrem toho sledujete aj priemernú útratu na zákazníka, počet hostí a vývoj tržieb v grafe. Aktuálny prehľad slúži na sledovanie toho, čo sa práve deje vo vašej prevádzke. Vidíte dnešné tržby, počet otvorených účtov, obsadenú stolov či hodnotu zamestnaneckých účtov. Po kliknutí na konkrétny účet sa zobrazí jeho história, kedy bol založený, kto ho obsluhoval a čo bolo namarkované. Zisk sa počíta z tržieb, od ktorých sa odpočítajú variabilné náklady zo skladového hospodárstva. Vidíte tak svoj hrubý zisk a priemernú maržu za vybrané obdobie. Ak sú niektoré marže príliš nízke alebo vysoké, môže to naznačovať nesprávne nastavené receptúry, chýbajúce ceny v sklade či nesprávne nastavené predajné ceny. V prehľade personálu vidíte výkonu svojich zamestnancov, koľko účtov obslúžili, aké mali tržby či prípadné chyby. Taktiež tu sledujete sprepitné, ktoré okrem celkovej čiastky nájdete aj rozdelené podľa personálu. V prehľade odpracovaných hodín vidíte, koľko hodín vaši zamestnanci odpracovali za zvolené obdobie. Vďaka nemu rýchlo vidíte, kto mal kedy zmenu a ako dlho trvala. A pokiaľ máte tak nastavené, tak máte aj prehľad o pauzách. Prehľad tlače úloh ukazuje, čo sa tlačilo na jednotlivých tlačiarniach, napríklad na bare alebo v kuchyni. Môžete tak porovnávať výkonnosť jednotlivých stredísk. V prehľade produktov zistíte, ktoré produkty sa predávajú najviac, aký majú hrubý príjem a maržu. Produkty môžete filtrovať podľa kategórie alebo názvu a porovnávať ich výkonnosť. Ak je marža pri niektorom produkte príliš nízka alebo záporná, odporúčame skontrolovať receptúru, cenu skladovej karty alebo samotného produktu. Prehľad kategórií produktov funguje podobne ako prehľad produktov. Ale údaje sa tu zobrazujú súhrne za celé kategórie, napríklad nápoje, jedlá či dezerty. V prehľade štítkov sa zobrazujú údaje podľa kritérií, ktoré ste si nastavili, napríklad vegetariánske jedlá z rôznych kategórií. Prehľad stolov ukazuje výkonnosť jednotlivých stolov, teda koľko tržieb sa na nich uskutočnilo. Stôl nemusí byť len fyzický, môže ísť aj o interný účet, event, ubytovacie izby alebo online objednávky. V detaile stola vidíte, čo sa cez daný účet predalo. Prehľad storna a zľav zobrazuje všetky neštandardné operácie, teda storno, zľavy a podobné zásahy do účtov. Pomáha vám identifikovať možné chyby alebo podozrivé transakcie. Prehľad platobného terminálu použijete, pokiaľ využívate integrovaný terminál. V tejto sekcii uvidíte všetky platby vykonané kartou. Okrem sumy transakcií, tu vidíte aj prijaté sprepitné, teda koľko z nich prišlo navyše k tržbám. Takto máte celý prehľad o tom, ako sa v sekcii prehľady orientovať, od filtrovania a úprav grafov až po prácu s jednotlivými údajmi. Všetky informácie pochádzajú priamo z vašej pokladne, takže vždy máte aktuálny pohľad na dianie vo vašom podniku.